pretaviť do vyššieho zážitku. A opakujem, opäť si tu uvedať. Takže strom. Ja som si vybral tento je sympatický. Aj nám. Musím uzatvoriť obvod. Viete, čo to je paralelný obvod? Okay? Stereo je za sebou, paralelne sa napojí. Okay? Napojí sa. Duchovia tu budú lietať okolo. Čelo, nohy, ideálne, keď sme boli bossy. Okay? Ale ja sa nechcem zajebať ponožky. Bossy, úplne bossy. Akože bez ponožiek. Nohami, pozerajte. Nohami, rukami a čelom. Týmto pádom som uzatvoril obvod. Paralelne. A ja si zavriem oči, nadýchnem a musím cítiť, že tá energia tohto stromu ide cez moje telo. Ono to treba aj určitú psychickú vyspelosť. Týchto mamlacov, čo sledujú, musí strážiť svoj strom, aby som ho nešlohol. Spojte sa na prvú B. Kde ste prváci? Chlapci, sú dvaja. Kde dal? Toto je prvá Gombo išiel do úplne školy. iný zaraní, ako ste vy. Vyspelejší. No. Vy ste takí ešte v puberte, ešte sa proste vyvíjate, hej. No. Takže ešte raz, uzatvorím obvod. Čau. Nohy obidve, rozkočmo, hej. Ruky, prsty a čelo. Zavriem oči. Ja, cítim všetko. Bezo mňa. Musíš minimálne pri tom strome stať 5 minút. Čo? Nerozprávať sa s niekým, oči zavreté, nádych nosom, vtedy tá energia krásne ide do mňa. Hlboký výdych. Pochopili? Nechoďte prosím vás až ku kaplnke, v tomto okolí dostatok stromov, ktorú... Ale mne sa nepáčia všetky stromy. Niektoré stromy sa mi nepáčia. Vyskoč na ňa. No, poď, tak sa zahák. Ne, si rozumiem rýchle. Tak, idem ja. Čerpám energiu. Ale musíš tam byť 5 minút, more. Nerob si z toho srandu. Ja si nájdem. To môžeš to tam už nemá energiu. To už nemá energiu. Ja chcem tento veľmi interesantný. Počkaj, musíš nohami? Musíš nohami. Čelom, počkaj. Čelom. Čelom. Musíš. Ja nerozprávajte sa so mnou 5 minút. Dobre, jak chceš. Opoď ho. Dosť fyzický výkon. Teraz koňara. Veľký fyzický výkon. Ďakujem. No. Počkaj, podrž to. Počkaj, Peťo. Nie, to môžete. Aj mravce čerpá energiu. Počkaj. Idem to zase. Hej. Počkaj, to musíš takto zaostriť. Aha, kúkaj na toho mravca. A už není. Není. Sklamala ho tá energia. Aj tohoto kúkaj. Počkaj, daj. Aj tohoto kúkaj. Sklamala energia. Sklamala. Fuj. Ja som od mravcov. Čerpám energiu. Psychopat ďalší. Hlavne čelom. A 5 minút tam vydrž. Tak moje nohy. Máte, čerpaj energiu. To je taký buzim. Má, čerpaj energiu. Aj on
On ma vyrušil, ja som mu to len vrátil. Čo som ti spravil? Čerpám. Čerpám. Aj ty čerpaj. Som plný energie. Aj ty Čerpaj. Počkaj, ale musíš sa aj nohami toho dotknúť, hej. Nie.